Mám tě. Jo, takže to ještě neděláme jinak. Poslední možnost dělat. Tak pojď. obrovský potlesk, pretože na pódium prichádzajú naši bratia a to je Česká republika. Czech Republic right now on the stage. Krajina, ktorá má najviac víťazstiev v juniorskej svetovej trofy, teda striebornej váze, 9-krát získala double, celkovo 15 prvenstiev vo svetovej trofeji. Česká republika. No a Česi sú naozaj fantastickí, nielen v organizovaní, ale vo víťazení. 5-krát získali túto svetovú súťaž, alebo vyhrali trofej. Samozrejme juniorku vyhrali. Dámy a páni, toto bola prvá vlna, pretože Česká republika má naozaj veľmi významné zastúpenie. Zdravíme ich, pretože nám rozumejú. Konečne s niekým stojakou môžeš požmúrkať a vedia, o čom hovoria. No a privítajme aj druhú vlnu českého tímu a českej výpravy. Vždy veľmi silno zastúpené klubáky, tak teda vítajte v Košiciach aj vy. České týmy sú vždy veľmi vysoko v hodnotení klubových tímov, takže budeme im držať palce. A my už tu máme niekoho, kto sa s nami chce podeliť, možno o své prvé dojmy. A nejenom jedni z nejlepších přijeli z Čech, z loňského 6denního soutěžení v Argentině a věříme, že z těchto krásných koších si dovezeme jenom a jenom ty nejkrásnější zlatý medaile. Takže takéto vysoké ambície má Česká republika? Určitě v klubákách jedině ENC Racing.
Wow, tak na to sa všetci budeme tešiť a pozrieme sa na to. Zdravíme a fandíme vám na trati počas 6 dní. Česká republika. No a my sme z Česka vôbec neskončili, pretože dámy a páni, privítajme Endurance. So ladies and gentlemen, let's welcome Denmark! Veľký potlesk pre skromnú, ale veľmi sympatickú výpravu. Poznáte a môžete fandiť týmu z Estónska. Thank you very much. Obmedzovať, že my sa veľmi tešíme, že takýto zvuk budeme v okolí Košíc počúvať nasledujúci týždeň. Takže všetci fanúšikovia motorizmu, máte sa na čo tešiť. Medzinárodná 6-dňová motocyklová súťaž je týmto oficiálne otvorená.